pôvodom. A my sme, tí, ktorí rástli v 80 rokoch, sú rozdelení na dve časti, depešáci a metalisti. Tentokrát sme si vybrali niečo úplne iné. Ten dôvod, prečo túto pesničku som sa snažil ukázať aj videom, boli práve tie emócie a to, čo je skryté na tvárach tých ľudí, ktorých tam ste videli na tom videu. Je zaujímavé, že tú pesničku hrajú ľudia, ktorí sú videoeditori, je tam hudobný producent, je tam hráč na violončelo, je tam klavirista. Ľudia, ktorí majú úplne iné roly v živote a napriek tomu tancujú alebo viac menej hrajú na jeden nástroj, snažia sa vyprodukovať niečo pozitívne, jeden spoločný výsledok. Toto video si dosť často púšťam práve kvôli tomu, aby som sa vrátil naspäť k tým hodnotám, ktoré sa snažíme implementovať priamo vo firme a ja som aj tak, takže ja implementujem. Implementovať ich v živote skutočných ľudí, pretože prostredníctvom týchto slov, prostredníctvom ich zhmotnenia, svojím spôsobom zavádzame slobodu vo firmách, ktoré sú možno až veľmi korporátne, veľmi tradičné, alebo naopak také slobodné, že potrebujú nájsť nejaký spôsob, ako fungovať. Klasická technika. Keď prídete do dnešných firiem, do dnešných moderných firiem, moderných ofisoch, tak v prvom rade vám možno udrieť do očí, napriek tomu, že pracujeme v open office-och, udrie vám do očí steny. A v dnešnej dobe je to čím ďalej tým viac virtuálna scéna. Scéna, ktorá spôsobuje oddelenie ľudí v rámci komunikácie, spôsobuje to, že ľudia sa menej vidia, menej stretávajú, viac si píšeme maily, viac sa snažíme chatovať. Možno aj ten jamer je forma takejto virtuálnej scény. A je to jedna z prvých vecí, ktorú potrebujete v IT tímoch a nielen v nich dať dole. Je dosť zarážajúce, na čo možno narazíte pri zavádzaní takýchto agilných princípov. Mne sa stalo nedávno v Martine, že sme museli vyslovene takéto scény vyniesť vonku s celým tímom, vyniesť ich k odpadkovému košu, pretože ľudia, ktorí 20 rokov pracovali spolu, boli v stave, že sa nemali vôbec rady a nemohli sa ani cítiť. Skúste urobiť nejakú motiváciu v takomto týme. Nedá sa to nijak, inak len začať tým búraním tých spoločných stien. Ďalší taký krok, ktorý musíte vykonať pri hľadaní, pri spojení takýchto ľudí, je hľadanie ich problémov. My ľudia sme často s problémami sa snažíme žiť sami so sebou. Málo sa o nich komunikuje, po prípade nás nejaké oddelenie vyzve na vyplnenie dotazníka. Málo kedy tie údaje v tých dotazníkoch sú pravdivé. A pri takýchto agilných tímoch my sa skôr snažíme hrať hry. Nejaké možno biznis hry. Otvorene ten názov je kvôli tomu, aby ľudia, typickí manažéri, neboli veľmi vystrašení, že sa ideme iba hrať. A v takýchto hrách sa snažíme nájsť možno kotvy celého tímu, čo ľudí brzdí, a snažíme sa nájsť nejaké motory, nejaké plachty, ktoré celý ten tím posúvajú ďalej. A mnohokrát narazíte na základné problémy platy. Časom však to prejde na spôsob, akým fungujeme, kto sme, prečo vlastne robíme danú prácu a pre koho, aký to má zmysel. A stane sa to veľmi skoro, už pri kreslení tohto prvého obrázku, čo následne vedie k tomu, že v podstate sa začínajú prejavovať agilné princípy v tímoch. Tie agilné princípy sú v podstate nejaké 4 základné tézy a tie sú strašne zamerané na toho zákazníka, na to, čo on potrebuje. Nie na to, v čom sme skvelí, v akých technológiách, ale čo robíme, aký to má zmysel, komu to pomôže. A dnešný trh, keďže je veľmi rýchly, musí sa vedieť dokonale prispôsobiť a preto skôr hľadáme spôsob, akým sa prispôsobovať a akým počúvať toho klienta a ako toho zákazníka dostať na palubu. Takýto produkt samozrejme sa dá vytvoriť iba s ľuďmi, ktorí veľmi intenzívne komunikujú a nemajú medzi sebou žiadne prekážky, žiadne medzery. A práve tu nás sa skrývajú základné princípy, ktoré sú možno prienikom s tým, čo ste počuli dnes od rána ohľadom slobody v práci, pretože tí ľudia sa zapájajú do ťahania si práce. Nikto im tú prácu netlačí, oni sami si vyberajú prácu, na ktorej chcú robiť a vedia robiť, pretože môžu všetci.
Skúste sa porozprávať možno s pánmi z Ednetery, ako to funguje u nich, pretože oni aplikujú takéto agilné princípy takisto. Sú tu aj ľudia ďalší, ktorí ich aplikujú, takže opýtajte sa pri nejakom networkingu. Kľúčovým je teda otázka, čo robíme, prečo to robíme a pre koho to robíme. To ako je úplne minoritné. Pretože to ako často prichádza nie z toho, aké máme povolanie, čo máme napísané v nejakom popise našej práce, ale z roboty mimo našej firmy. Z tých našich záujmov. To umožňuje firme aj inovatívne sa posúvať ďalej v nejakom ďalšom riešení. A práve to hľadanie začína bolesťou. Bolesťou, ktorá je možno na začiatku u jednotlivcov, ale v takom agilnom tíme sa táto bolesť začne čoskoro prejavovať kolektívne. V nejakom 2007 roku, keď sme asi ako prvý na Slovensku s týmito agilnými princípmi začínali sme ich implementovať vo firme, tak povedali sme tímom, ste samoorganizovaní, nemáte žiadneho šéfa. Je na vás, kto si vyberie akú úlohu. Je na vás, aké pravidlá si dohodnete. A v taký tým samozrejme potrebuje mať niekoho, kto ich vie podporovať. Aby tí ostatní sa mali čas venovať práci a vytvárať produkt, ale tie prírodzené problémy, ktoré sú v bežnom živote, potrebujete niekoho riešiť. V takýchto agilných tímoch je na to jeden človek. A v našom prípade, keď sme s tým začali, tak tento človek dostal za úlohu každý deň, každé ráno pripraviť kávu v takom prekvapkávacom kávovari. Po 2 týždňoch došiel za mnou a povedal, ja už to robiť nebudem. Prečo? No lebo ja som iba taký varič kávy a ľudia sú na mňa veľmi zlí. Prečo? Lebo káva je silná, alebo je káva slabá, alebo je studená, alebo je horúca, alebo nie je a mala by byť. Neurobili sme krok opäť nejaký agresívny, aby sme prikázali tým ľuďom, čo majú urobiť. Urobili sme to práve naopak. Skúsili sme tých ľudí vtiahnuť do hry a ten výsledok z toho bol, že ten, kto najviac v tom týme hučal a pripomienkoval, sa stal tým človekom v ďalšom kole. A čakalo to všetkých. Takže všetci si prešli cez túto bolesť a práve možno takéto varenie kávy, čo nemá s IT veľmi veľa spoločného, ich naopak naučilo, aké ťažké je slúžiť človeku, aké ťažké je slúžiť tímu a že sa to treba naučiť a treba sa naučiť to nielen vykonávať, ale aj chápať. Takže takéto varenie kávy vám umožní možno spojiť tým dohromady. Keď prídete do agilnej firmy, tak na prvý pohľad to vyzerá veľmi chaoticky. Je to plné papierikov, dokonca na takýchto stretnutiach sa stretne množstvo ľudí, niekedy aj 40-50. A stalo sa mi, že 2 CEO firmy, keď vošli do takéhoto prostredia, do takejto miestnosti, tak ma vytiahli vonku a povedali, pán Kocúrek, toto zastavíme. Je to chaos. To nie je normálna porada. Túto poradu nikto nevedie. Vidím tam iba neskutočný neporiadok. Ľudia sa prekrikujú, ľudia strašne komunikujú medzi sebou, je tam veľmi veľa hluku a dokonca aj smrad. A nezastavili sme to. Poprosili sme týchto vedúcich, aby možno vydržali jeden deň, nech si ten prach sadne s tými papierkmi. A on sa skutočne usadil, na začiatku bol práve na tomto stole, neskôr skončil na scéne firmy v jednom rohu. Bol to v piatok zavesené večer, keď všetci odišli preč. Ráno došli v pondelok a povedali mi, že Dušan, ty si nám to tu vytapetoval. Na tejto scéne totiž to vyslali úlohy všetkých ľudí, 50 ľudí na 6 týždňov dopredu. A zrazu táto scéna začala reflektovať skutočnú pravdu, v akom stave je projekt. Táto scéna začala ľudí priťahovať a všetci, keď išli okolo, tak zrazu to na nich žiarilo. Bola tam radiácia informácií. Takže tento chaos pri zavádzaní agilných princípov a aj slobody možno musíte vydržať. Po predošlých prednáškach ste počuli, že ľuďom treba dať na to priestor, aby sa našli. Takéto stretnutia sa dajú robiť rôznymi spôsobmi. Je v tom
fakt sloboda od spôsobu, ako sa píšu tie jednotlivé požiadavky klientov, spôsob, akým sa manipuluje, je to od zeme cez stoly až po steny. Vidíte tam množstvo ľudí, ktorí stoja v malých skupinkách, napriek tomu, že je to jeden veľký tím. Ľudia sa snažia nájsť, kde by mohli pridať niečo zo seba, kde by mohli niečím prispieť k tomu výsledku. A zároveň sa veľmi rýchlo a efektívne dohodnú v podstate počas niekoľkých dní o najbližšej práci na obdobie možno aj 2-3 mesiacov. Dokonca nehrozí nejaký veľký problém, ak ľudia sú vzdialení. Na tom pravom dolnom obrázku vidíte veľkú obrazovku a je na ňom pán, ktorý sedí v Džakarte. A oni si prispôsobili aj prostredie tým, že zatiahli to video priamo k stolu, aby mali dojem, že ten pán sedí s nimi, ten ich kolega. Takže ani vzdialenosť nemusí byť problémom, pokiaľ ju chcete prekonať, pokiaľ sa snažíte ju prekonať. Samozrejme, sloboda za sebou prináša zodpovednosť a toto je asi jeden z tých najťažších momentov v takýchto agilných tímoch, pretože zrazu sa týmy majú zmeniť. Majú sa zmeniť zo spôsobu fungovania, kedy mi niekto prikazoval. V tom prvom prípade s tým varením kávy nás sa v týme stalo, že človek dokonca odišiel z firmy kvôli tomu, že očakával do mňa manažéra, že mu budem prikazovať, čo má robiť, kedy má robiť a dokonca ako dlho bude trvať tá práca. On je tu iba od vykopania kanálu. Zrazu v takom týme sa musí sám pričiniť o to, aby povedal, ako fungujeme a že budeme tieto pravidlá dodržiavať a budeme sa ich dokonca snažiť zlepšovať. Takže týmy si vzájomne nastavujú svoje pravidlá, tieto pravidlá nechajú na seba žiariť zo stien, ale nenechávajú ich statické. Neustále sa ich snažia prispôsobovať. A to je najčastejšie zlyhanie. Ak prídete k takým týmom po 2 až 4 týždňoch, spýtate sa, máte hotovo? No mám, už potrebujem iba 10 minút. Takže je to hotovo? A potom sa vracajú naspäť k tým pravidlám a nejako prehodnocujú. Tieto pravidlá netvorí iba jeden manažer alebo nejaký vedúci tímu. Netvorí ho nejaké oddelenie. Každý z tých tímov má svoje vlastné pravidlá a potom v takejto firme sa dokonca začínajú hľadať nejaké minimálne štandardy, ako chce fungovať firma návonok. Takže je to vláda ľudu, vláda zo spodu, ale v podstate v záujme kvality. Prispôsobujú sa dokonca aj procesy. Ľudia sami začínajú definovať procesy, niekedy je to dokonca len takou formou hry, kedy si vystrihnú obrázky a snažia sa vyskladať proces. Nie je to dané nejakou centrálnou jednotkou, ktorá definuje proces v rámci štandardov, v rámci nejakých noriem, ale ľudia sa snažia hľadať to, čo funguje a predovšetkým to, čo nefunguje, čo je zbytočné, čo treba odstrániť. No a asi najväčšia hodnota je práve v takýchto tabuliach, ktoré môžu byť nielen fyzické, ale distribuované v tímoch a elektronické, ale práve tieto tabule spôsobujú jednu obrovskú bolesť a zároveň výhodu, a to je pravda. Tie tabule totiž to treba udržiavať, ukazujú vám stav vašich úloh, stretávate sa pred nimi každý deň, každý deň v tom týme musí povedať, včera som robil na týchto úlohách, dnes budem robiť na týchto a mám tieto problémy. A v takom týme, v takom prostredí sa nedá klamať. Pretože ak vravíte 3 dní za sebou, že ešte robím na tej úlohe a nevravíte o žiadnych problémoch, tak sami začínate priznávať, že klamete. Na druhej strane, veľkým pozitívom je, že zrazu začnete počúvať, ako vám ľudia núkajú pomoc. Ja ti viem s touto úlohou pomôcť. My to vieme urobiť jednoduchšie. Príď ku mne, sadneme si spolu a naučíme sa. Tým pádom zrazu z manažerského pohľadu mám 2 ľudí, ktorí vedia robiť spolu na nejakej práci a máme tu zastupiteľnosť. Takže úplne prirodzené ťahanie okolo tabule a zároveň aj ukážka toho, v čom ľudia zlyhávajú. Že nechcú komunikovať, možno, že potrebujú pomoc s vedomosťami, možno, že váš proces je úplne zbytočný a komplikovaný, možno neviete, na čo máte robiť. Trochu som vám ukázal, čo znamená agilné princípy. Trochu ste o nich počuli. Prajem vám, aby ste ich možno aj trochu viac pocítili aj cez tie príbehy z networkingu. Ďakujem vám.